Takže pokus číslo 2. S celoxom. Pripravil som si dvoch pacientov. Pacient miska od šalátu, pacient fľaštička od čelieho medu. V princípe, ako funguje tá gáza? Tá gáza sa zoberie a natlačí sa do rany, respektíve dáva sa to do rany. Čiže nejakým takýmto spôsobom si to predstavujem, sa to strká do tej rany a strkám do rany a strkám, pritom ohrozujem druhého pacienta. Hej, až kým tá rana nie je naplnená tým celoxom, tou gázou, ako náhle to mám naplnené, tak na to zatlačím, aby tam bol nejaký tlak. Na nejakú krátku dobu výrobca odporúča až 3 minúty, ale to by ste mi tu zaspali. Takže ja to zatiaľ nechám tak. Mňa to trošku stuhne, zatiaľ sa povenujeme pacientovi včelí med od jednoty. Tu použijem svoju ruku ako ilustráciu toho zranenia, nakoľko ten aplikátor je na také hĺbkové zranenia, to znamená poranenia nožom alebo strelné poranenia. V prvom rade je nutné dať dole ten modrý konektor, respektíve kryt. Pacientovi by sa asi nepáčilo, keby sme mu to tam nechali. Ja to prekryjem rukou, využijem tú svoju ruku ako ranu. Ten aplikátor vsunieme do tej rany, čo to dá. A pomaličky tlačíme na aplikátor, na ten piest. Zatiaľ čo ako tlačíme, tak pomaličky sa snažíme vyťahovať ten celox z rany. Takže to celé maličky tlačíme dovnútra, ten zvyšok vyťahneme, znovu sa aplikuje tlak na ranu, v tomto prípade to veľký význam nemá. Takže skontrolujeme pacienta miska od šalátu. Pacient miska od šalátu žije, životné funkcie má zachované. Čo robil ten celox, je, že naťahal tú vodu do seba, začína to pekne gelovatieť. Predpokladám, že to počase vytuhne podobne ako tento z predchádzajúceho pokusu. No a túto stranu ste už videli, v princípe ten istý, pomaličky sa to naviaže na seba. Samozrejme reaguje to ináč s vodou, ako by to reagovalo s krvou. V princípe ale zostáva zachovaný, vytvorí sa akási zátka. To teraz nevymýšľam svoje nové výrazy, ale takto to nazýva výrobca na svojich stránkach. Zostane nám niečo takéto v rane. Samozrejme, pred ďalším ošetrením rany je nutné v prvom rade tú zátku z tej rany odstrániť. Mimochodom, ide to dosť ťažko z rúk, z oblečenia a podobne. No, myslím, že toto už nám celkom pekne stuhlo, vytuhlo. Toto bohužiaľ nemôžete cítiť, ale tiež je to pekne tuhé. Výhoda tej gázy je asi v tom, že to pôjde ľahšie z tej rany odstrániť, že sa to v podstate vyťahne nejakým výplachom, sa z toho dostanú tie zvyšky. No, v podstate slaná voda to rozpúšťa najlepšie. Teda fyziologický roztok klasicky by mohol robiť to isté. Takže celok v praxi, pacienti žijú, všetci sme šťastní. Ďaká.